Jazdíš pomaly? Jazdíš rýchlo? Rada cestuješ? Máš štýl? Motozem. Všetko pre motorkárky na jednom mieste. Čaute motorradiaci, vítajte pri teste tohto ročnej novinky. Prosím, zoznamte sa, toto je Yamaha Tracer 9 v najvyššej verzii GT+. Možno si hovorí, že čo to tu ten bradatý trepe pre pána Jana, veď Tracer 9-kový, dokonca aj GT-čkový je tu už niekoľko rokov a vyzerá ako tento. Áno, to je pravda, ale táto plusková verzia je nová. Yamaha v nej použila niektoré fičúrky prvýkrát vo svojich motorkách a zároveň niektoré z nich sú prvýkrát použité vôbec v motorkovom svete. Celý zvyšok je v podstate, dá sa povedať, rovnaký ako má Tracer 9-kový alebo Tracer 9-kový vo verzii GT. GT-čkového Tracera sme poprvý raz vyskúšali ešte v roku 2018, to bol ešte Tracer 900 a potom neskôr v roku 2021 sme boli pozvaní na oficiálne predstavenie do Toskánska, to už boli inovované oba Tracere a niekde tam sa začala moja platonická láska ku Tracerom 9-kovým a najmä GT-čkovým. Koľkokrát otváram svoju vlastnú garáž a hovorím si, že mohol by tam byť ten GT-čkový Tracer. Alebo koľkokrát stretnem v Alpách, idú oproti mne, alebo niekde na odpočívadlách, v reštaurácii, keď sa stretneme. Je to úplne, že na srdce. A toto moje tvrdenie potvrdzuje najmä to, že v Taliansku bol Tracer 9 vždy jeden z najúspešnejších modelov. Keď si pozrieš ich predaje, tak dlhé roky sú to proste jednoducho na začiatku vždy GS-ko, teraz sa tam začala aj nejaká Ázia cpať, potom sú to talianske motorky a niekde vždy okolo polovice alebo k záveru tej top 10 sa tam nachádza aj Tracer. Naozaj je to motorka, ktorá je až netypicky japonsky postavená viac na emócie a menej na funkčnosť. Japonci to majú zvyčajne presne naopak, ale tento Tracer naozaj veľmi dobre postavená motorka, ktorá ide rovno na srdce. Táto plusková verzia má rovnaký motor ako ktorýkoľvek Tracer 9-kový, či už GT-čkový alebo základný. Je to až notoricky známy trojvalec radový, ktorý poznáme povedzme aj z modelu MT-09. On má nejakých 117 koní pri 10 000 otáčkach, z toho si zhruba vieš odvodiť, že ako svižne sa na Traceri lieta. Naozaj niekedy pripomína dosť ako keby až štvorvalec, ale inak je to veľmi až rokmi overený trojvalec, ktorý funguje naozaj skvele a sem sa aj skvele hodí. A ak by som išiel trošku hlbšie, tak všetky Tracery sú ako keby iba nadstavbou na háčov. To znamená, že Tracer 9-kový vychádza z MT-09 a Tracer 7-kový zase vychádza z MT-07. Veľmi často je to na tej motorke cítiť, ja sa k tomu neskôr dostanem. Nie je to až tak veľmi vidieť, ale cítiť to je naozaj veľmi často. Tracer 9-kový ako keby bol určený pre takých možno trošku menších ľudí, pretože čím si väčší, tým viac tam potom ten naháč cítiš. Ale zdá sa mi, že pri tejto inovácii ostatnej, ktorá bola v roku 2021, že to aspoň trošku sa snažila Yamaha vychytať a nie je to až také výrazné, ale stále to tam niektorí ľudia budú jednoducho cítiť. No a ak mám povedať, že čo je na tejto pluskovej verzii nové, tak je toho celkom dosť, aj keď ten hardware tomu ako keby nenasvedčuje. Najmarkantnejší rozdiel oproti ostatným verziám je tento senzor, ten slúži pre adaptívny radar. Yamaha konečne použila riadnu plochu, veľkú TFT-čkovú prístrojovku s konektivitou, tak ako sa na veľký túrer patrí, to znamená nie tie dva malé rozdelené, čo vyzerali jak proste číslo 5G a ktoré sú diskutované na všetkých svetových internetoch. No a plus minus tá široká elektronika a ten adaptívny tempomat si vyžiadali aj úpravu ovládačov, čiže sú tam použité nové ovládače, k ním sa ešte neskôr dostanem. Ale celý ten zvyšok je v podstate rovnaký ako má GT-čko alebo respektíve Tracer 9-ka v základnej verzii, to znamená máme tam aj semiaktívny podvozok, z GT-čka sú tam aj kufre a podobné niektoré drobnosti. No
a čo sa týka tých fičuriek, ktoré boli v motorkovom svete použité po prvý raz, tak sú to vlastne tri systémy. Prvý je asistent pri prejazde zákrutov, druhý je asistent pri predbiehaní a tretí je asistent pri brzdení. Všetky tieto systémy fungujú iba vtedy, keď je zapnutý adaptívny tempomat. Sú to funkcie ako keby stavané na to, aby ti pomáhali práve vtedy, keď je zapnutý adaptívny tempomat. Z nich je práve ten asistent pri prejazde zákrutov najúžitočnejší, pretože si predstav, že ty máš cieľovú rýchlosť na adaptívnom tempomate nastavenú možno na 160, ale auto, ktoré ide pred tebou, ide 80 a to auto jednoducho odbočí na krajnicu alebo na odpočívadlo alebo niečo také. A vtedy by sa malo stať to, že tá motorka začne zrýchľovať na 160, ale práve tento asistent tomu zabraní a začne to zrýchľovanie vykonávať až vtedy, keď sa dostaneš do vzpriamenej polohy. Veľmi podobne funguje aj asistent pri predbiehaní. Ten funguje jednoducho tak, že ak dáš blinker doľava, že ideš to auto predbiehať, tak tá motorka ako keby sústredí všetky sily na to, aby si to predbiehanie vykonal veľmi plynulo a možno aj čo najrýchlejšie. A potom asistent pri brzdení funguje, dá sa povedať, veľmi rovnako, ale v opačnom poradí. Ak tá prekážka pred tebou začne príliš spomalovať, alebo ak sa tam objaví veľmi, veľmi rýchlo, tak dokáže Tracer 9-kový sa na to predpripraviť a jednoducho povedzme semiaktívny podvozok alebo brzdové systémy sú už pripravené na to, že budeš možno aj núdzovo brzdiť a práve vtedy ti tá motorka pomáha. No a keď už spomínam ten adaptívny tempomat, tak ten funguje ako na ostatných motorkách, na ktoré sme zvyknutí. To znamená, že môžeš si nastaviť akúkoľvek rýchlosť potrebuješ, respektíve teda on je aktívny iba do 160. Ale keď sa pre tebou objaví nejaká prekážka, tak motorka tú prekážku zdeteguje a dokáže prispôsobiť svoju rýchlosť práve na rýchlosť toho vozidla, ktoré je pred tebou, pričom dodržiava vzdialenosť medzi tebou a tým vozidlom. Tú vzdialenosť si vieš veľmi rýchlo tlačidlom nastaviť, môže byť menšia alebo väčšia. No a potom jednoducho, ak vyhodíš blinker, tak môžeš tú prekážku predbiehať a motorka ti to dovolí. Najlepšie na tom je, že to dokážeš ovládať aj plynom, to znamená, že ten tempomat sa ti nevypne vtedy, keď pridáš plyn a nevypne sa ti rovnako ani vtedy, keď používaš quickshifter, to znamená, že vieš aj podraďovať, aj hádzať vyššie kvality. Naozaj pri tom adaptívnom tempomate nie je nič, čo by sme už z iných motoriek nepoznali a funguje tu naozaj dobre. Čo sa týka tej prístrojovky, konečne je to veľká TFT-čková prístrojovka od Yamahy a konečne aj s takou konektivitou, ako to dnes všetci mladí a ja neviem kto všetky, ja neviem aké Instagramové celebrity vyžadujú. Máš tam dokonca možnosť aj navigácie Garmin, to si potom musíš stiahnuť ešte ďalšiu aplikáciu k tomu, aby si mohol tú navigáciu používať. Takže naozaj toto je konečne na úrovni a musím povedať, že tá prístrojovka má aj antireflexný povrch, čiže naozaj veľmi dobre vyzerá. Aj tá grafika je celkom fajn, naozaj toto Japonci, možno som to, dá sa povedať, že až nečakal, alebo respektíve možno je to až príliš rýchly krok na to, ako sme zvyknutí, že Japonci reagujú pomaly, takže toto naozaj Tracer 9-kový je konečne v tomto zmysle už veľmi, veľmi na úrovni. Tracer 9-kové sú tak povediať legendárne svojim posedom, sú naozaj veľmi pohodlné a sedí sa na nich fakt, že dobre, všimni si, že nohy nemám takmer vôbec zalomené, ale keď chcem, mám ich takto na špičkách hore. Vtedy je tam taká jedna zvláštnosť, že nohou si vtedy ťukám do hlavného stojana, ale teda kto je zvyknutý mať nohy takto nižšie, tak tomuto vadiť nebude. Ja som na to pomerne dosť zvyknutý, pretože moja Multistrada to má takisto. Všetko, čo mám tuto pred sebou, je nádherné a funkčné. Toto plexi takto manuálne posuvné hore dole. Napriek tomu, že mám 188 cm, ani chvíľočku som nepociťoval, že by som si tam chcel dať niečo vyššie. A aj tuto všetko do posledného milimetra je tak, že sa za nič nemusím hanbiť, keď prídem niekam pred hotel, pred reštauráciu alebo na odpočívadlo a podobne. Veľmi, veľmi esteticky, veľmi pekné aj kvalitatívne. A všetko to tu vyzerá tak, ako na motorke v tejto cenovej kategórii má vyzerať a ako aj správny túrer má vyzerať. Toto sedlo, na ktorom som teraz, je vo vyššej polohe, dá sa dať aj zhruba o 2 cm nižšie. Ja som tak aj dosť najazdil a myslím si, že tá nižšia poloha je lepšia, pretože si celkovo taký ponorenejší v tom stroji, máš nižšie ťažisko a ako keby lepšie prechádzaš tými zákrutami. Inak je celkom pohodlné, ono sa tu vzadu tak aj dosť rozširuje a spolujazdec sa nemôže sťažovať podľa mňa, že ani trochu, pretože to sedlo GT-čkové je naozaj, naozaj skvelé, široké a aj také mekučké.
Do bočných kufrov sa potom normálne vojde integrálka do oboch. Ja som tam mal odloženú aj svoju K6 a to znamená, že športovejšie, ľahšie a kompaktnejšie prílby sa tam vojdu tiež. Keď so spolujazdcom niekde zastavíte, tak si prílby odložíte a niekam si vyšlapnete. Predsa len mám ešte jednu vec, ktorú by som chcel k Traceru dodať, a to platí o Traceroch všeobecne, aj sedmičke, aj devinke. Oni tým, že pochádzajú z naháčov, tak trpia dosť, pretože je vidieť, že tá geometria je, myslím, geometriu podvozku, že je naháčovská, a ja neviem, ja by som dokázal povedať, že aj celý hardware, aj všetky čreva ako keby zostali z toho naháča, aj keď tu je semiaktívny podvozok, bol hneď naladený defaultne na veľmi, je veľmi, veľmi mekučký. Tam treba manuálne preklikať predpätie a potom sa s tým trošku aj pohrať tuto v systéme, pretože inak je to veľmi meké. Ja 85 kg bez výstroje, ale bolo to naozaj niečo... To človek musí hneď zastaviť a hneď to preklikať, pretože inak sa s tým jednoducho nedalo jazdiť. Bolo to naozaj veľmi mäkké. Takže predpäť je základná vec a potom sa s tým trošku aj pohrať v nastaveniach, v menu. Ale to je jednoducho záležitosť všetkých Tracerov vo všeobecnosti, pretože pochádzajú z menších strojov. Niekedy ma to trošku aj mrzelo, pretože ak by Yamaha zainvestovala viac do tých Tracerov a vyvinula aj špeciálne dedikovaný podvozok iba pre Tracere, aj možno tuto viac ten predok, tak by tie stroje boli naozaj ešte také akoby... Ako to nazvať? Dokázali by z nich vyžmýkať viac, než to, keď iba prerábali na háče. Aj keď som do Tracera 9-kového platonicky zamilovaný, tak dokážem povedať, že má nejaké minusy a dokonca táto plusková verzia ich zopár aj nových priniesla. Prvá je spojková páčka, tá je rovnaká ako má aj základná verzia alebo GT-čková. Podľa mňa je príliš ďaleko, naozaj neviem si predstaviť, ako nejakí krátkoprstí ľudia, nejaké baby alebo chlapi s touto spojkou narábajú, a zvlášť túto, kde denne musíš 8000 krát spojkovať. Proste je to niečo, čo by si asi potom mal vyhodiť do smetiaka a kúpiť si nejaký aftermarketový produkt, ktorý je aj nastaviteľný, pretože oveľa ľahšie sa ti potom bude jazdiť. No a potom zároveň Yamaha túto, keďže musela použiť nové ovladače, tak trošku posunula ovládanie blinkrov. Je netypicky blízko a netypicky vysoko, dokonca v niektorých úkonoch ja tie blinkre ani nezapínam, lebo jednoducho mne sa tam ten palec nezmestí. Ja to jednoducho tak ovládať neviem. A hneď vedľa je taký nový klitoris. Človeče, ten je akože... On všetko funkčný, všetko fajn, ale má že nulovú spätnú odozvu. Je veľmi gumený a nie sú tam žiadne kliky. A ty všetko ovládanie, ktoré s tým klitorisom robíš, tak musíš sledovať aj na prístrojovke. Inak si jednoducho nemôžeš byť istý, že si ten úkon vykonal. Tam by stačili naozaj iba také výrazné kliky na to, aby si to cítil aj v rukaviciach. No a posledná vec je zase opäť estetická. Ja proste sa musím ukajať aj na takýchto veciach. Tým, že Tracer 9-kový pochádza z naháča, tak tuto je všetko utopené. Vrchy vidlic, aj spínačka, aj všetko je veľmi, veľmi utopené. A Yamaha tým, aby to zamaskovala, že to je celkom také nafúknuté, tak tuto použila taký plast, ktorý vyzerá podľa mňa tak, že má výrobnú cenu asi tak 30 centov. On keby bol trošku možno technickejšie navrhnutý, alebo tuto keby bol trošku menší, tak by to vyzeralo oveľa, oveľa lepšie. Naozaj, akože toto, na tomto si mohla dať tá Yamaha záležať trošku viac. A niekedy aj s týmto kľúčom mám trošku také problémy. Nedá sa niekedy kvalitne vytiahnuť a niekedy sa nedá dobre ani dokonca zapnúť ten Tracer, čo má akože úplne vytáča. Neviem, či tam je potrebné to trošku viac namazať alebo niečo také. Ale akože, sorry, toto už sú naozaj všetky minusy, ktoré som na tejto motorke našiel. No a takmer všetky plusy na Traceri 9-kovom má na svedomí tento motor. Radový trojvalec, naozaj už notoricky známy, pretože dokáže športovo potiahnuť, dokáže byť v meste nezakerný a dokáže ťa potiahnuť aj na dlhočíznych presunoch, trebárs aj niekam za Alpy, keď idete vo dvojici a s plnou batožinou. Yamaha zároveň ponúka naozaj, že veľmi, veľmi využívajú
využiteľné a funkčné originálne príslušenstvo. Tá motorka s tým príslušenstvom vyzerá dobre a navyše je to funkčné. Tá motorka je navyše aj veľmi, veľmi pohodlná pre oboch členov posádky. Toto plexi je dostatočne vysoké. Ja by som dokonca podal, že natoľko, že ani nie je potrebné kupovať vyššie plexi, a to ja mám pritom 188 cm. A aj všetko ostatné na tejto motorke, že... Wow, normálne, že wow. A zároveň ešte jedna veľmi dôležitá vec, tie brzdy. Tieto strmene Yamaha používa už tisíc rokoch na všetkých možných modeloch a aj tu v roku 2023 fungujú naozaj skvele. 117-konová motorka a tie brzdy ju dokážu ubrzdiť natoľko dobre, že vždy máš proste aj z tej páčky, aj zo zadnej, máš veľmi dobrý taký feedback a nikdy ťa nevystrašia. No, idem ja už trejstrika pomaly vrátiť, ale nedalo mi, aby som nevybehol s ním aj na babu do zákrut, ktoré poznám. A tu sa mi iba potvrdilo to, čo som po celý čas v Alpách vedel, že aký je toto brutálne univerzálny stroj. Ja som sa musel predrať pezinkom, lebo bol úplne zapchatý, ale tento trojvalec normálne ti všetko uľahčuje. On ti dáva vedieť, že ja viem, kámo, že toto je otrava, ale musíme sa nejako cez toto dostať. A potom si tie zákrutky užiješ a naozaj... Prosím ťa pekne, výborné gumy, bričky sú tam obuté. Ja ešte stále rozmýšľam, ako je možné, že tento stroj nie je u mňa doma v garáži s mojím menom v techničáku. Inak mimochodom, tieto kufre, hovoril som, do nich sa vojde integrálka, do obi dvoch z nich. Majú veľmi jednoduché ovládanie, môžeš ich mať po celý čas aj odomknuté a veľmi takto jednoducho si ich otváraš. A nie sú vyslovene, že nejaké malé, kompaktné alebo niečo také. A veľmi ľahko sa dávajú dole, tuto to stačí kľúčom odomknúť a jednoducho to dvihneš a odchádzaš s tým na hotel. To je tiež jedna z vecí, ktorá je veľmi premyslená. Nie vždy sa stáva pri jednotlivých výrobcoch, že tak jednoducho sa kufre dávajú dole. A tu je to fakt dobre vyriešené. Niekedy to býva, že Tetris, jak svinia. To je presne to, čo potrebuješ, keď večer si unavený a potrebuješ sa dostať hore na hotel s vecami, aby si sa proste nasral pri dávaní kufrov dole. No ale trejstriček teda do zákrut, na diaľnice, do mesta, on zvláda úplne všetko. Normálne som z toho akože vyvalený. Je to veľmi dobre postavený stroj, ktorý veľmi dobre vyzerá. Nie často sa pri Japoncoch stáva, že by motorka takto dobre vyzerala, ale trejstriček teda fakt, že 5-hviezdičková estetika, tak ako sa patrí, dostatočne vysoké plexy, dostatočná dynamika. Fú! Kámo. Arigato, Yamaha. Haj, arigato. Cena tejto pluskovej verzie GT-čka je 16 390 €, pričom základné GT-čko potom stojí o 2000 menej. To znamená, že všetky tie systémy, ktoré som vymenoval v základe videa, čiže adaptívny tempomat, širšia elektronika a TFT-čková prístrojovka, stoja rovné 2000. Základný Tracer 9-kový potom stojí 12 000 €. A samozrejme, máme tu aj konkurenciu. Ja som veľmi, veľmi dlho rozmýšľal, ktorých konkurentov k tomuto GT Plus vyberiem. Najviac mi to vychádza veľmi pravdepodobne na Suzuki GSX-S 1000 GT, ktorá je podstatne dostupnejšia, ale aj o dosť silnejšia. Treba povedať, že má o dosť športovejší posed a zároveň nemá v cene bočné kufre. Veľmi, veľmi podobne mi potom vychádza aj Kawasaki Ninja 1000 SX. Je to, čo bola vždy Z1000 SX, tak teraz je to Ninja 1000 SX, aby ste sa náhodou nepomýlili. Tá samozrejme tiež nemá v cene bočné kufre a je tiež podstatne silnejšia, ale zároveň aj o niečo dostupnejšia, než sú tieto GT-čkové verzie z Tracera 9-kového. Máme tu ešte jedného takého konkurenta, ním je Bavorák F900 XR, ale ten už je viac tak enduroidne ladený a ne až tak celkom by som dokázal ho prirovnať k tomuto Traceru, ale je možné, že niektorí ľudia, ktorí si takýto typ motorky vyberajú, že budú rátať aj s tým Bavorákom. Ten má zase radový dvojvalec, je o niečo inak ladený a je taký o niečo komotnejší, by som povedal, než Tracer 9-kový každopádne. Ďakujeme slovenskému importérovi motocyklov značky Yamaha, že nám Tracera 9-kového v tejto najvyššej verzii požičali, a motorradiaci, díkesku aj vám, že sledujete naše videá. Prosím, klikni si aj na odber, aj na zvonček, aby ti žiadne ďalšie video neuniklo. Uvidíme sa niekde na cestách alebo pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte. Čaves!